Čaute otomáci a vítajte u ďalšieho videa, takého maličkého informačného. Kontaktoval som sa ako s Michom Mariákom, je to tiež začínajúci youtuber. No a beriem ho ako youtuberského kamoša, lebo kedysi dávno, to som ešte myslím, že nemal, neviem či som mal, alebo nemal ešte 50 odberateľov, ale myslím, že už som mal okolo 50 odberateľov, tak on robí videá hodnotenia YouTube kanálov a hodnotil aj moje a vlastne vie mi poradiť, že čo zlepšiť, vtedy mi dosť poradil, že čo zlepšiť a tak. Aj keď som sa moc nezlepšil, ale vďaka nemu som sa trošku viacej posunul. Takže ho beriem také ako youtuberského kamoša. No a navrhol som mu takú kamarátskú súťaž, upozorňujem kamarátskú, že kto vlastne dosiahne prvý 1000 odberateľov. No a on vymyslel zasa to, že čo spraví ten, čo prehrá. Ten, čo prehrá, vlastne pôjde za tým druhým ho navštíviť a zagratulovať mu. Poprípade mu predať nejakú cenu, to neviem, to si ešte vymyslíme. No ale určite by sme to potom natočili na video. No a hovorím, je to kamarátska súťaž, vážim si toho youtubera, ja mám u neho odber už dlho a navrhol som to kvôli tomu, že najprv stále ako držal sa takých 150, že mu to nestúplo ani neklesalo, ale behom chvíľky mu nabehlo viacej odberateľov, za čo som vďačný. Lebo pre mňa je úplne super a sledujem každé jeho jedno video. Takže určite sa pozrite na jeho kanál, ktorý nájdete určite aj dole v popisku, tuto hore výčku a určite ho dám aj odkaz na odber. Vlastne je aj ako na jeho kanál, tak bude v záverečnej obrazovke. No a hovorím, že si vážim tohto youtubera, ale som mu vďačný za jeho rady a tak. Lebo on mi povie na rovinu, že toto robí zle, toto by si mohol lepšie, alebo tak, že robí konštruktívnu kritiku, čo ja berem, to sa mi ľúbi, že nehovorí, toto robíš perfektne, aj keď to robím blbo, hej. Hovorím, že moje videá sú čistá improvizácia, aj toto video nepripravil som si, čo budem kecať, hneď mi len z fleku a komu sa to neľúbi, tak bohužiaľ, ale ďakujem vám za vaše odbery. Takže keď vyhrám ja, dosiahnem skôr 1000 odberateľov, tak on bude musieť prísť za mnou a vlastne mi zagratulovať. A keď prehrám ja, tak ja pôjdem za ním. A o to lepšie to je, že vlastne to je youtuber z Čiech, takže to máme ako, povedzme si, na rovinu, že malá rivalita medzi Slovakmi a Čechmi vždy bola aj bude. Ale to, že politici rozdelili republiku, toto síce nepatrí, ale pre mňa Česi patríme ako pod jeden národ. Pre mňa je to stále. Ja som sa narodil v Československu, môj otec bol z Čech, vlastne respektíve z Moravy, bol Moravák, takže mám k tomu blízko, ja som vlastne Čechoslovák. No a je to také malé kamarátske zápolenie, hovorím kamarátske, hej. Takže žiadne hejty alebo také niečo, kľudne si pozrite jeho kanál, poprípade mu dajte aj odber, odporúčam. A my sa vidíme pri ďalšom videu, takže čau youtubáci a možno už zajtra uvidíme. Čaute.